Dnes som sa zastavila pri jednom verši zo žalmu. Žalm 62, 2. a 3. verš. Len v Bohu sa moja duša upokojí, lebo od Neho je moja spása. Lebo On je moja skala, moja spása a moja pevnosť. Nebudem otrasená. A keď si to čítam, uvedomujem si, že niekedy hľadám pokoj všade možne, v okolnostiach, v tom, aby bolo všetko v poriadku, ale ten skutočný pokoj neprichádza zvonku. A zároveň si uvedomujem, že ja svoj pokoj nachádzam v Bohu. Prichádza vtedy, keď sa na chvíľu zastavím a dovolím svojej duši stíšiť sa. Nech vám táto myšlienka dnes prinesie pokoj do srdca.